súťaženie zvíťazil. Nedokázali sme ubrániť jeho kľúčové hráčky, hlavne Mišurovu, ktorá v niektorých momentoch excelovala. Hrali kolektívnejšie, náš útok bol veľmi častokrát veľmi sebecký a takto sa proti silnejšiemu superovi nedá vyhrať. Ale máte taký pocit, že každá z nich chce kolo poraziť Spartakovsku, ako ste tu povedali. No, v niektorých momentoch tak to vyzeralo a potom niektoré sa cítia urozené, keď už nemajú loptu a ako napríklad Šiapina v dnešnom zápase, ktorá odpútala celý zápas. To ťažko potom také vyhrať. Bude to mať pre ňu nejaké následky? Uvidíme. Stále tvrdím, že toto družstvo treba doplniť dvoma hráčkami. Bohužiaľ, v takom zložení, ako sme, a ešte keď nás chvária choroby a zranenia, nemáme šancu konkurovať tímom, ktoré sú na našej a na vyššej úrovni. Dve hráčky potom rozumiete aj, povedal by som, že kolegyňu prešli, hej? Jednu podkošovú a jednu strednú rozohráčku.